Vydavateľstvo Trio Publishing má ambíciu vydávať pekné, náročné knihy a to znamená, že oslovuje skôr menšinového ako väčšinového čitateľa. Kuchárske knihy do tejto kategórie vlastne väčšinou nepatria. Ale odrazu je tu kniha, ktorá sa čo nevidieť bude pýtať na svet a otázka znie, prečo sme sa rozhodli vydať práve túto publikáciu. Tá prvá príčina väzí v osobe autora, ktorým je Valdemar Švábenský. Valdo nás oslovil, Valdo je náš priateľ, je náš spolupracovník, prináša nám krásne veci, sme s nimi veľmi spokojní a myslím si, že čitatelia na ne reagujú veľmi priaznivo, takže keď Valdo prišiel, že má takúto ponuku, tak nás to oslovilo, pretože máme v tom záruku, že výsledok by mohol byť veľmi výrazný, krásny, dizajnový. Téma je paleo. Náročky za paleom som nepovedala dieta, pretože Valdo nás od začiatku presviedča o tom, že paleo nie je dieta, že paleo je životný štýl. Táto kuchárska kniha sa pripravuje klasicky tak, ako by sa mali tieto kuchárske knihy pripravovať. Od začiatku sa vymýšľa, čo dodať, proste celý proces je vyskúšaný. Tretí dôvod je osoba kuchára, ktorým je Tomáš Šomody, ktorý pracuje ako zástupca šéf-kuchára v hoteli Sheraton. Tieto okolnosti sú pre nás zárukou, že by sme mohli priniesť na trh krásnu, užitočnú knihu, ktorá ukazuje nový pohľad na životný štýl dnešného uponáhľaného človeka. V knihe nájdete rovných 33 receptov, ktoré sú všetky postavené na paleo základe. Sú rozdelené do rôznych kategórií, nájdete tam polievky, rôzne nátierky, predjedlá, šaláty, hlavné jedlá samozrejme, aj nejaké sladkosti. Medzi moje najobľúbenejšie recepty z knihy patrí napríklad chlieb z gaštanovej múky so slaninou a cibuľou, alebo tom yum polievka z domácej tom yum pasty, tá je neprekonateľná. No aj keď sú všetky recepty postavené na tých paleo princípoch, určené sú úplne pre všetkých, môže si ich pripraviť naozaj každý. Na príprave knihy som ešte nikdy nespolupracoval, preto som jej pristupoval s rešpektom. Recepty sú prispôsobené tak, aby boli suroviny ľahko dostupné a technologické postupy jednoduché. Jeden z mojich obľúbených receptov sú kačacie prsia, ktoré nájdete odfotené aj na obálke našej knihy.